Tak dobrý deň, vítam vás všetkých. Moje meno je Filip Guyen a reprezentujem VIA University College. Som študent posledného ročníka a v podstate 3 dní dozadu som už odovzdal diplomovú prácu. S tým, že vám chcem trošku porozprávať o tom, aké je študovať na VIA University College a čo to všetko obnáša, na čo všetko sa môžete tešiť a čo môžete študovať. Tak VIA University College sa nachádza v Dánsku, v mestách ako Herning, Aarhus a Horsens. Záleží od toho, čo budete chcieť študovať. S tým, že táto univerzita, čo musím pripomenúť ako prvé, sa zaoberá trošku iným štýlom vyučovania, na čo ste zvyknutí na Slovensku. Nie je to o tom, že sa učíte štýlom memorizovania, ale na tejto univerzite sa hlavne učíte, ako reálne preniknúť v živote, ako zvýšiť tie svoje kvality, ako sa naučiť normálne fungovať. Nie len štýlom, že sa niečo učíte naspamäť a chodíte na skúšky. Každý semester na tejto univerzite je niečím jedinečný. V čom je veľmi skvelá, je, že celé tieto výučby, síce chodíte aj na prednášky, strávite určitý čas aj nad knihami, ale zároveň sú tu aj tzv. Workshopy. A celkovo, s čím robíte, je to, že učíte sa, ako fungovať v reálnom svete, učíte sa fungovať priamo vo firmách. Súčasťou štúdia sú aj tzv. Internshipy, vďaka ktorým určite precestujete celý svet. VIA University je najväčšia univerzita v Dánsku, má 7 kampusov okolo celého Dánska, má 42 výučných programov, a má približne 20 výskumných centier, čo sa týka architektúry, biznisu a ďalších programov, ktoré vás budú zaujímať. Každý rok je takmer 18 500 študentov a približne 2100 zamestnancov na tejto univerzite. A ako môžete vidieť, toto je kampus, ktorý sa nachádza v Horsense. To je celá univerzita, vzadu, čo vidíte napravo tie budovy, to sú internáty. Toto sú 3 internáty hlavné, a teda univerzitné miesta, kde sa môžete objaviť podľa toho, čo budete študovať. Hore je Horsens a dole vidíte Aarhus a Herning. Nachádzajú sa v Dánsku, tu nás to v mapke môžete pozrieť, že je to v podstate v centrálnej časti Dánska, kde je Horsens, Aarhus a Herning. Veľmi veľa študentov, ktorých tam stretnete a ktorí budú vaši spolužiaci alebo kolegovia, prišli z rôznych častí sveta. Či je to z Ázie, z celej Európy, alebo aj z Ameriky, ktoré tam, tuším, zabudli pridať, keďže veľa spolužiakov je aj z Ameriky a z Kanady. Tak máte možnosť poznať nové kultúry, nových študentov. Samozrejme, určite aj informácie, aj celková mentalita tých ľudí je trošku iná. Naučíte sa fungovať nielen na úrovni v jednej krajine, ale celkovo na svetovej úrovni. Takisto príležitosti na prácu sú veľmi obrovské, pretože študujete v anglickom jazyku, ktorý je viac menej univerzálny jazyk po celom svete. A vďaka tomuto štúdiu a hlavne internshipom, ktoré som už spomínal, budete mať možnosť študovať po celom svete. Ja napríklad osobne študujem International Sales and Marketing Management, čo je už top-up, čiže bakalár na marketing management. Vďaka tomuto som strávil viacero času nielen v Dánsku, ale na prvom internshipe som strávil čas v Singapúre, kde som pracoval v známej spoločnosti APL, American President Lines, alebo v Hongkongu a v ďalších týchto krajinách. Precestoval som takmer celú juhovýchodnú Áziu a Európu. Pracoval som v Dánsku, v Holandsku, ako už spomenutý Hongkong, Singapur, Vietnam, Malajzia a podobne. S tým, že mal som možnosť zúročiť svoje schopnosti a znalosti, ktoré som nadobudol v škole, priamo aj v praxi. Toto je to, čo študentom dáva niečo obrovské plus v tom, že vy keď vyštudujete na slovenskú školu, tak veľmi dobre poznáme ten začarovaný kruh, že mám školu, nemám skúsenosti, čo teraz, nikto ma nezamestná, alebo aj keď zamestná, musím nejak vynikať. Toto je to, čo sa k vám snažia štiepiť profesori aj celé štúdia na VIA University College, aby ste boli výnimoční, aby ste boli inovatívni, aby ste sa niečím líšili od tých ďalších študentov, pretože študentov, ktorí majú znalosti, je kopec, ale študenti, ktorí majú
reálne skúsenosti, tých zase tak veľa nie je. Čo VIA University ponúka, je, že keď skončíte štúdium, tak už máte minimálne rok praxe v tej svojej branži v podstate, ktorú študujete. Toto je jedna neuveriteľná výhoda, pretože keď aj idete už do práce po škole, väčšinou to skončí tým, že máte 3-mesačnú skúšobnú dobu, niekedy sa neuchytíte, niekedy hej. Čo je obrovská výhoda s týmito internshipmi je, že idete do práce ešte skôr, v podstate ako by ste mali a stále máte to zázemie, o ktoré sa môžete oprieť. Keď príde k nejakému problému, stále máte profesorov, ktorým môžete zavolať. Profesori sa tam správajú trošku ináč, než na čo sme zvyknutí. Veľa z nich voláme krstným menom, sú veľmi motivovaní s tým, že na tých profesoroch vidíte, že proste robia to preto, nie že musia, ale kvôli tomu, že chcú. Nemajú problém zostať s vami po škole s tým, že niečomu nerozumiete alebo tak vám to vysvetlia alebo vás odporúčia na ďalších študentov. Všetci štvrtáci, čo tam sme, tak veľa z nás robí tzv. Tutoring, že v podstate niečo vám nejde alebo ste niečo vymeškali, nakoľko profesori takisto chápu, že veľa študentov má prácu, nemôže si to dovoliť v Dánsku alebo podobne, takže niektoré hodiny bohužiaľ musia vymeškať. S tým, že prezenčky sa zväčša nerobia, lebo predsa ste dospelí ľudia, je to na vás. Profesori vám odporúčia, že pozrite, nemusíte sem chodiť stále, pretože každý má nejaké problémy, má nejakú prácu alebo podobne, ale odporúčame vám, aby ste chodili na naše kurzy. Ak ich nemáte, alebo nestihnete, alebo neprídete, stále sú tu študenti, ktorí vás to môžu doučiť, ktorí sú tutori, alebo priamo aj profesori. V tomto je to jedna obrovská výhoda, pretože dokážete už počas štúdia naberať ďalšie skúsenosti, či už je to vo vašom obore, alebo aj v ďalších podobných oboroch. Čo je zároveň skvelé, že ako vás oni chystajú do budúcnosti, je aj to, že štúdium nie je iba o tom, že tam sedíte, ale zároveň každý týždeň je niečím výnimočný. Je to, buď niektorý týždeň máte prednášky, na čo je väčšina ľudí zvyknutých, ale čo je veľmi zaujímavé, sú workshopy, kde pracujete s reálnymi ľuďmi z branže, pracujete na reálnych problémoch. Napríklad tento rok sa mesto Aarhus stalo európskym hlavným mestom kultúry, kde 2 roky dozadu sme mali projekt, teda workshop, ktorý bol semester projekt, kde spojili študentov z viacerých fakult, niektorí z technických oborov ako mechanical engineering, niektorí z branding management, niektorí z international sales and marketing a vytvorili sme týmy od 10 až 12 ľuďoch. Dostali sme projekt, že pozrite, mesto Aarhus bude v roku 2017 hlavné mesto kultúry. Teraz je na vás, ako si to celé zorganizujete, pretože niektoré z vašich projektov tam budú. Chceme po vás, aby ste vytvorili, či je to servis, či je to produkt, či je to event management, v ktorom vytvoríte váš vlastný projekt. Ste dosť schopný tým, profesorov tu máte, teraz na to máte mesiac. Mesiac nemusíte chodiť do školy, je to na vás, pretože máte svoj tím, či pracujete u niekoho doma, či pracujete v škole, je to úplne jedno. Nemusíte sem teraz chodiť, ale chceme po vás, aby ste priniesli reálne výsledky. Zakladáte si tam napríklad nejaký event, potrebujete si obehať niektoré miesta, niektoré úrady a podobne, takisto musíte kontaktovať klientov, schopných business partnerov a podobne. Tí profesori sú tam vždycky od toho, aby vám pomohli. Nie od toho, aby vás nejak sekírovali alebo vám vrajili, že proste, keď to nebude presne napísané, jak ja chcem, tak ste skončili. Pretože tam to vôbec nie je o tomto. Tam je to o tom, aby ste sa naučili reálne fungovať a robiť to, čo zaujíma každého zamestnávateľa. Zamestnávateľ nechce niekoho, kto o niečom iba vie, ale chce niekoho, kto mu bude riešiť problémy. Preto vás práve zamestnáva. Zamestnáva vás preto, aby ste mu vyriešili nejaký problém. Za to vás platí. Zamestnávateľ nemá čas na to, aby ste ešte 3 mesiace tam boli v skúšobnej dobe a nevedeli, čo budete robiť. Alebo aj celkovo, keď si chcete začať niečo svoje, tak určite chcete vedieť, že ako mám na to ísť, čo mám robiť, ktorým smerom sa mám vydať, na čo si musím dať pozor, vychádzam na nový trh. A tak podobne. Ide o to, že na tejto škole v podstate vás chystajú do budúcnosti tak, ako by vás chystať mali. Vďaka tomu, čo sme vyštudovali aj s viacerými kamarátmi, každý iné obory, tak sa nám podarilo už počas internshipov nabrať nejaké skúsenosti, ako aj znalosti. A napríklad ja síce som študent, ktorý momentálne končí, ale v priebehu toho, ako sme študovali, tak sme sa dali dokopy viacerí študenti, ktorí študovali rôzne obory a sa nám podarilo napríklad už počas štúdia založiť firmu, kde potom sme prechádzali na druhú a teraz začíname tretí startup na Slovensku, ktorý bude
využívať inovatívne technológie. Ide o to, že títo študenti, ktorí vyštudujú VIA University College, nie sú iba kvalifikovaní, čo sa týka vzdelania, ale zároveň aj skúsenosti už z reálnej branže. Pretože je úplne niečo iné o niečom iba študovať a je úplne niečo iné vedieť to robiť. Pretože vždycky sa stretnete s nejakými problémami, keď prídete do roboty. Niečo, čo ste nečakali, alebo niečo, čo vás veľmi prekvapí, pretože buď ste sa o tom neučili, alebo to máte iba z kníh. Tieto problémy sa vždy objavia aj na internshipe, alebo keď už priamo pôjdete do práce. Len čo je obrovská výhoda, je, že keď ste na tom internshipe, tak vám môže stále pomôcť profesor. Stále máte niekoho, o koho sa môžete oprieť. Tí profesori, fakt, ako som už spomínal, sú veľmi doslova zažratí do toho, pretože tam niekedy vám ani neodporúčam povedať, že máte nejaký dobrý nápad profesorovi, lebo to skončí tým, že sa tam s ním bavíte ešte 4 hodiny po škole, lebo ho to fakt zaujíma a chce vám s tým pomôcť. A vy už možno chcete ísť domov. Ale proste ide celkovo o to, že ich to veľmi zaujíma a takisto si myslím, že to začne zaujímať aj vás, pretože tento prístup, keď robíte na niečom, na čom proste viete, že záleží, alebo reálne sa to bude realizovať, alebo veľa študentov si práve otvára svoje nové firmy alebo startupy a zakladá si na tom, že teda v tomto vidí svoju budúcnosť, tak profesori a učitelia a ďalší ľudia, ktorí s vami pracujú, tak vás v tom podporujú, pretože oni chcú, aby ste boli v niečom vynimoční, aby ste boli inovatívni, aby ste boli unikátni. Celé toto je niečo, čo môžete zrazu poskytnúť, ak si to zoberiete s konkurenciou, čo sú ostatní študenti. Ostatní študenti buď nemajú skúsenosti, alebo nemajú nejaké znalosti v daných oboroch, respektíve majú znalosti len čo sa týka kníh. Od tohto je tu, aj čo sa týka internshipov, ktoré som už spomínal, tak je Career Service Center, ktoré sa nachádza priamo v škole. Oni vám veľmi pomáhajú v tom, aby ste v podstate si vybrali ten správny predmet, pretože neskôr po internshipe si už vyberáte predmety sami, aby ste si spravili to štúdium také, aby vám najviac sedelo v tom, v čom budete chcieť pokračovať. Zároveň chcete už možno počas štúdia pracovať v tom obore, ktorý študujete. Veľmi radi vám v tomto pomôžu. Pomôžu vám vo výrobe CVčka, čo je v podstate životopis. Takisto vám pomáhajú spoznať ďalšie možnosti, ako sa presadiť. Či je to buď vlastnou iniciatívou, alebo u ďalších zamestnávateľov, ktorí sa nachádzajú všade okolo sveta. Štúdium prebieha, ako som už spomínal, nie iba v aulách a v podobných veciach alebo v triedách, kde proste iba sedíte a iba si píšete a počúvate. Väčšina celého štúdia je zameraná na tú praktickú časť. Ako som už spomínal, snažia sa z vás vychovať ľudí, ktorí sú plne funkční, ktorí sú zodpovední sami za seba a vedia, čo chcú robiť. Preto aj prostredie, v ktorom sa študenti nachádzajú, je dosť výnimočné tým, že ako všetci dobre vieme, tak Dánsko je krajina, ktorá má trošku viac peňazí, ako by sa čakalo na svoju veľkosť a svoju populáciu a veľmi radi investujú do vzdelávania svojich študentov. Na VIA University College sa nachádzajú laboratória, rôzne výskumné centrá, ako napríklad rok dozadu postavili priamo študenti sebestačný dom v Horsense, ktorý študenti navrhli, aj stavali, dostali financovanie a má nulové emisie s tým, že študenti sú stále podporovaní v tom, aby vymýšľali nové inovatívne produkty alebo servisy a služby. Ako napríklad môžete vidieť napravo hore, tak bol jeden zo študentských projektov, kde dotiahli v podstate znížili energetickú spotrebu celej univerzity tým, že inštalovali solárne panely a veterné turbíny okolo univerzity aj priamo na ňu, kde na tom pracovali spoločne ľudia z marketingu, z mechanical engineering a zároveň z architektúry. Čo je zaujímavé ešte ďalej, že je, ako sa študenti socializujú na VIA University College. Nemusíte sa vôbec báť toho, že by ste tam išli sami alebo podobne, pretože VIA University College dosť času a peňazí investuje do toho, aby sa študenti cítili ako doma. Toto, čo môžete napríklad vidieť, je tzv. International Day, ktorý sa koná každý semester, kedy možno rodičom to príde trošku blbé, ale študenti budú dosť radi v tom, že škola poskytne študentom z rôznych krajín, ktorí vytvoria vlastné týmy a stánky, financie na to, aby vytvorili stánky, v ktorých podávajú svoje tradičné jedlo, rozprávajú o svojej kultúre a samozrejme svoj tradičný alkohol. Takže
vtedy je to akože dosť podstatne veľká party, ktorá sa odohráva v škole. A pochádzajú odtiaľ dosť vtipné príbehy, čo sa týka nielen študentov, ale niekedy aj profesorov. VIA University College stále organizuje rôzne súťaže, čo sa týka športov alebo vedomostné súťaže. A dáva študentom stále nejaké príležitosti, ako sa môžu uchytiť. Máte tam plné nástenky rôznych súťaží, ktoré prebiehajú pre študentov, alebo rôznych tendrov, alebo veci, ktorých sa môžete zorganizovať. Môžete si vytvoriť vlastný projekt, môžete si založiť vlastnú firmu. Stalo sa kamarátovi, že si založil vlastnú firmu, tak požiadal VIA University College o to, že nemá dostatok financií na to, aby v tomto pokračoval alebo podobne. VIA University College mu hneď poskytla miesto, kde si mohol zadarmo zriadiť kanceláriu, kontakt, podobne. Poskytli mu financie na to, aby vyrobili svoje prvé prototypy. Úplne bežne sa stáva, že idete po chodbe a zrazu vidíte proste len bandu študentov, jak si tam láme hlavu a nejakých 10 ľudí v kolečku a keď sa tam pozriete donútra, tak tam majú nejakého robota, ktorý zrovna sa ho tam snažia nahodiť. Podarilo sa tam študentom už vytvoriť auto na solárny pohon a podobne. A vlastne týmto, že škola financuje tieto študentské projekty a dosť ich aj podporuje, tak vytvára priestor preto, aby študenti mohli byť nielen inovatívni, ale aby ich to bavilo, aby robili niečo, v čom vidia zmysel a do čoho vložia fakt kúsok seba. Programy, ktoré môžete študovať na VIA University, je ich veľa, nebudem ich tu všetky menovať, ale sú to programy od AP až po Bachelor. Je to na fakultách Design and Business, Engineering, Construction a Business. Väčšinou AP trvá 2 roky, s čím môžete pokračovať top-up, ktorý je ešte plus 1,5 roka. Ale čo je dobre spomenúť, čo v tejto prezentácii neuvidíte, je už posledné 2 roky VIA University našla veľa partnerských univerzít po celom svete, kde si môžete robiť aj tzv. Double diploma. Ja osobne teraz skončím práve tento double diploma, v ktorom študujete na VIA University, ale v 3. ročníku sa môžete rozhodnúť, že chcete 2 diplomy, chcete študovať aj možno niečo iné. Tak si zvolíte program, ktorý sa vám ľúbi v prvom rade a ktorý je aj adekvátny na nejakej z partnerských univerzít. Ja som takto strávil posledný rok v Holandsku, kde som študoval ešte ďalší International Business Management Studies. V podstate, keď to vyštudujete, čo vám bude trvať o rok naviac, tak dostanete 2 diplomy, čo tiež nie je na zahodenie, keďže niektoré masters, alebo teda magisterské programy, na ktoré budete chcieť, tak vyžadujú kredity z určitých rôznych programov, ktoré niekedy musíte splniť, dva bakaláry musíte spraviť, alebo si musíte dorábať ďalšie summer schools. Týmto štýlom môžete spoznať novú kultúru a zároveň zabiť 2 muchy jednou ranou a aj získať potrebné kredity na to, aby ste vo vašich štúdiách pokračovali presne tam, kde potrebujete. Určite študenti, ktorí majú záujem a budú chcieť prísť na VIA University College, bude zaujímať aj ubytovanie. Čo sa týka internátov, tak škola má internáty v každom meste, väčšinou veľmi blízko školy. Napríklad v Horsense sa internát Students Village Campus nachádza priamo hneď za školou, takže nie je problém niekedy po ťažkej noci prísť do školy v župane s kávou, ale zase zároveň je to aj veľmi dobré v tom, že ste celý kolektív pokope, tie internáty sú trošku na inej úrovni, než na čo ste zvyknutí na Slovensku, že vás nenapracujú 6 ľudí do jednej izby, ako pri klietkovom chove, ale máte každý svoju izbu v podstate a väčšina týchto izieb, nazvime ich apartmány, sú spravené v type, že ste 2, možno 3, možno 4 osoby, kde každá má vlastnú miestnosť, respektíve vlastnú izbu, s tým, že potom šeruje s ďalšími, alebo teda zdieľa s ďalšími ľuďmi v tom svojom apartmáne, keď sú maximálne 4 a minimálne 2, priestory ako obývačku, ktorá je spojená s kuchyňou a práčovňu a podobne. Akože internáty sú fakt dobre zariadené v tom, že ak niečo potrebujete, tak už to tam máte. Nemusíte si kúpať žiadne zbytočné pánvice a podobne. S tým, že ale, ako veľmi dobre viete, Dánsko je drahá krajina, takže internáty tiež sa pohybujú od 270 € až po 440. Pre tých, ktorí majú viac vovačku, tak sú tam ešte luxusnejšie internáty, ktoré sú už kompletne zariadené ako hotelové izby. Ďalej. Taká zaujímavosť v Horsens, Aarhuse, Ringu, ale aj v celom Dánsku
sa najmä používajú bicykle. Dáni sa považujú za hlavnú krajinu na svete, ktorá má najviac bicyklov, aj keď možno to príde trošku sebecké, lebo stále neberú v potaz Holandsko. Ale celá infraštruktúra v celom Dánsku je postavená na tom, že fakt s bicyklom sa niekedy dostanete rýchlejšie do školy ako na aute alebo podobne a veľa študentom príde dosť drahé vyhadzovať 5-6 eur za jednu jazdu do školy v autobuse. Takže bicykle sú asi pravdepodobne prostriedok, ktorý budete používať najčastejšie. Ako vidím, tak už zľavnili na 3 eurá, ale pre takú zaujímavosť, jeden lístok na autobus stojí 3 eurá, karta, ktorú môžete používať 10x 18 eur a na jeden mesiac je to 50 eur, čo pravdepodobne nie je zase tak málo, keď si to zoberiete. Ceny sa tam pohybujú od 1,30 za liter pri benzíne a pri dízli okolo 1 eura, aj keď pre tých, ktorí tam prídete s vlastným autom, je potrebné vedieť, že za auto sa platí ešte ďalšia daň a len taký bonus, že keď budete tankovať, tankujte v noci, pretože neviem prečo, ale vždy v noci je proste lacnejšie aj benzín, aj diesel. Tak prečo by ste si mali zvoliť zrovna VIA University College? Je, že budete v prostredí medzinárodných študentov, spoznáte kopec z rôznych kultúr, spoznáte, ako sa chovajú ľudia z rôznych krajín, alebo aj z ďalekých kultúr, ako z Ázie, z Ameriky a podobne. Zistíte, že ľudia majú v týchto kultúrach tendenciu kupovať niečo iné, správať sa trošku ináč, mať určité iné politické zázemie alebo ekonomické. Zároveň programy, ktoré môžete študovať na VIA University, sú najmä zamerané na reálnu skúsenosť, aby ste sa fakt naučili pracovať a aby ste sa naučili nielen pracovať pre zamestnávateľa, alebo aj zamestnať sám seba a vytvoriť si nejakú vlastnú firmu. Ale učíte sa, ako to vážne funguje v reálnom svete. Riešite reálne problémy s reálnymi ľuďmi. Na internshipoch ste v reálnych firmách, kde fungujete na pozíciách, ktoré študujete. Ďalej, ako čítam, tak môžete si aj presunúť určite kredity z jedného programu do druhého. Stalo sa to viackrát aj s mojimi kamarátmi, že sme išli 5 študovať International Sales and Marketing Management a niektorí zistili, že proste mňa viac zaujíma mechanical engineering, keď tam tých chalanov vidím behať s robotmi alebo na segwayoch a podobne. Nie je problém prestúpiť už na iný program s tým, že väčšinou iba prijete do Student Center alebo do Students Office, kde vám povedia, že pozri, chceš prestúpiť, musíš spĺňať ešte ďalšie podmienky, cez leto si musíš prejsť týmito kurzami a môžeš prestúpiť na niečo iné. X mojich kamarátov prešlo, či je to na programovanie, či je to na mechanical engineering alebo architecture and construction management. Lebo v podstate ste ešte mladí ľudia, takisto jak ja pred pár rokmi, keď som nastúpil na VIA University College. A väčšinou zistíte až neskôr, možno tak po prvom semestri, po 2 semestroch, možno až po internshipe, že toto nie je to, čo ma baví, možno ma baví niečo iné. A preto na VIA University dosť podporujú to, aby študenti nasledovali svoje sny a keď je niečo, čo sa vám ľúbi viac, tak vám v tom veľmi radi v Student Office pomôžu, aby ste nasledovali svoje sny a dotiahli to čo najďalej v týchto programoch. Ďalej, aká je obrovská výhoda študovania v Dánsku a na VIA University College, je, že štúdium v Dánsku je zadarmo. Nemáte žiadne poplatky, čo sa týka školských poplatkov. Jediné, čo míňate peniaze, sú učebnice a na čo míňate vy ako ubytovanie, strava a ďalšie volovinky možno niekedy. Takisto štúdium v Dánsku vám zabezpečí zadarmo poistenie zdravotné, takže máte zadarmo nemocnice, doktorov, všetko. Musím povedať, že okrem zubariny, to vám určite neodporúčam si tam ísť dať robiť zuby alebo ich niekomu vybiť, lebo potom budete toho platiť celku veľa. Zároveň veľmi veľa aktivít, čo sa týka športu, ale aj zábavy VIA University College organizuje každý semester a fakt, že každý týždeň sú tam furt nejaké súťaže alebo party, alebo môžete tam navštevovať ďalšie krúžky, či sú to nejaké inteligenčné, od šachového až po rôzne športy, od freestyle, frisbee, po hoci čo vás napadne. Ak tam niečo nie je, jak napríklad keď sme tam boli s kamarátmi, že zaujíma nás baseball a prosto tu nie je, stačí prísť do Student Center a spýtať sa ich, že pozrite, nič takéto tu není, my to chceme založiť, je nás 10, je tu o to záujem. Škola vám veľmi rada poskytne financie alebo priestory na to, aby ste tento šport spopularizovali teda na univerzite, alebo ho tam priviedli.
Zároveň, čo je jedna veľká výhoda v Dánsku, je pracovanie. Veľmi dobre vieme, že veľa študentov, ktorí na Slovensku chcú sa osamostatniť, musia pracovať po nociach v baroch alebo podobne niekedy 2-3 práce, aby si boli schopní uhradiť, či je to bývanie alebo stravu, alebo míňanie peňazí na ďalších vecí ako cestovanie a podobné aktivity. V Dánsku je to o trošku ľahšie s tým, že keď si už nájdete prácu, tak väčšinou vám stačí pracovať počas víkendov, niekedy možno cez týždeň a ste schopní si uhradiť bývanie, ste schopní si uhradiť stravu, ste schopní si uhradiť všetky tieto ďalšie výdavky. S tým ale, že takisto ako aj na Slovensku, veľa študentov vraví, že je ťažké si nájsť prácu alebo podobne. Ja som bol úplne rovnaký prvý rok, pretože išiel som do rôznych firiem alebo tak, kde som dal raz životopis, povedali mi, že nie, tak bolo nie a išiel som a potom som sa sťažoval doma po roku, že tam není žiadna práca, ale keď si to zoberieme zase keď si zoberieme niekoho iného, ako napríklad mojich 2 spolubývajúcich, ktorí neboli financovaní rodičmi, ale museli si nájsť prácu, tak je to isté ako tu. Keď prácu chcete, tak si ju nájdete, keď ju nechcete, tak si ju nenájdete. Čo sa týka Horsensu a Aarhusu, príležitosti na prácu je tam veľa, len musíte hľadať, musíte tých ľudí otravovať. Keď už tú prácu získate, je to pre študenta o mnoho jednoduchšie a zároveň je o mnoho jednoduchšie sa osamostatniť. Ďalšie, čo by bolo dobre spomenúť, je tzv. SU štipendium, ktoré dánska vláda poskytuje študentom zo zahraničia aj domácim, s tým, že nie je to štipendium, ktoré je založené na známkach, ale je to štipendium, ktoré je založené na tom, že popri škole musíte pracovať brigádne alebo ak si nájdete aj iný pracovný pomer, tak napríklad aj tak, ale musíte spĺňať kritériá, ktoré sú momentálne 43 hodín odpracovaných mesačne. Ak toto spĺňate, aj všetky ostatné kritériá, ktoré vám odporúčam si fakt dobre prečítať, lebo niekedy sa stáva študentom, že si to dobre neprečítajú, dostanú to SUčko, poberajú ho, potom zistia po roku, 2, že niečo im tam nesedí a zrazu vám vláda povie, že musíte celé to štipendium vrátiť naspäť. Takže je to veľmi dobrá príležitosť, ako si prilepšiť štúdiu aj finančne, ale zároveň treba si na to dávať pozor. Čo sa týka Dánska celkovo ako krajiny, je to veľmi bezpečná krajina, ľudia sú tam veľmi milí, väčšina ľudí vie po anglicky. Radi vám pomôžu a zároveň sú až niekedy trošku moc slušní, na čo možno nie ste zvyknutí, ale ľudia v Dánsku sú veľmi priateľskí, kriminalita je tam na veľmi nízkej úrovni a keď niekedy potrebujete pomoc, tak vám fakt pomôže asi každý. Pre študentov, ktorí majú záujem o štúdium v zahraničí, a teda na VI University College, tak je potrebné, aby mali veľmi dobré schopnosti angličtiny a zároveň, aby mali dokončenú strednú školu. Ak máte záujem o hociaký program, je možné si to pozrieť na internete alebo môžete sa spýtať priamo mňa. Väčšina programov vyžaduje maturitné vysvedčenie a zároveň záleží aj od toho, že na aký program chcete študovať, tak buď budete musieť mať splnených, či je to 375 hodín matematiky alebo 75 hodín fyziky za vaše štúdium na strednej škole alebo podobne. Zároveň musíte mať určitú úroveň anglického jazyka. Ak máte testy ako TOEFL, IELTS alebo Cambridge test, ktoré spĺňajú určité hodnoty, tak nemusíte robiť tieto testy na to, aby sme vás prijali, ale zároveň, ak to nemáte, tak vám odporúčam určite kontaktovať Scandinavian Study, alebo teda prísť robiť test angličtiny priamo do Dánska. Tento test sa odohráva v podobe písomnej a zároveň v podobe telefonátu s profesorom alebo z niektorých pomocných študentov, tutorov na škole, ktorí s vami spravia rozhovor, buď telefonicky alebo cez Skype, a na základe tohto zistia, akú úroveň angličtiny máte a či ste vlastne schopní vôbec tomu porozumieť a študovať v tomto jazyku. Ak budete chcieť vedieť viac, môžete si to pozrieť na internete, na stránke en.via.dk. Pre tých z vás, ktorí vedia dánsky, tak to en tam nemusíte dávať. Celkovo moje pocity z
študovania na VIA University sú fakt skvelé, pretože vďaka štúdiu na VIA University som získal obrovské skúsenosti z celého sveta. Precestoval som fakt krajiny ako veľkú časť juhovýchodnej Ázie aj Európy. Momentálne si zakladáme spoločnosť s ďalšími študentami, ktorí tam študovali, už tretiu v poradí a darí sa nám fakt veľmi veľa. S tým, že som vďačný tomu, že som študoval na VIA University College, vďaka tomu, že každá škola je dobrá v tom, že vám dá príležitosti, nie príležitosti, ale skôr nástroje do ruky, s ktorými môžete narábať, ale to, ako dopadne celý váš život alebo vaša budúcnosť, tak záleží len na vás. Vec je o tom zvoliť si správnu inštitúciu, ktorá vám dá tie najlepšie príležitosti a teda tie najlepšie nástroje, s ktorými si môžete vybudovať svoju budúcnosť vlastnými rukami. Ďakujem.